V rámci našeho semestrálneho projektu si náš tým pripravil vypracovanie druhého okolu v podobe videa. V našej semestrálnej práci sme sa rozhodli vytvoriť fiktívnu spoločnosť s názvom Roomsize, ktorá sa venuje tvorbe zmrzliny z kvalitných alkoholických nápojov. Momentálne sme startupom pôsobiacom v Brne a sme spoločnosťou s ručeným obmedzením, teda typom spoločnosti s ručeným obmedzením, ktorá momentálne funguje funkcionálne organizačným typom riadenia. História firmy sa datuje od roku 2017. Prišlo tu k založeniu firmy, zároveň tam dochádzalo k štruktúre produktu, vôbec vývoja toho, ako ten produkt bude vyzerať, aké chute a technológie budú pri výrobe použité a takisto založenie vlastnej kamennej predajne na koncom roku 2018. Začiatkom roku 2018 sme sa rozhodli rozšíriť sortiment a dali sme si milník do konca roka 2019, aby sme pokúsili dostať čo najväčšiemu množstvu spotrebiteľov a zákazníkov. Medzi roky 2019 a 2020 sme sa rozhodli práve zmeniť naše spôsoby ponúkania a prístupu k zákazníkovi a vymysleli sme možnosť použitia pojízdnych stánkov a následne sa stali viacej mobilnými. A v dnešnej dobe v roku 2020 sme museli pristúpiť k rapidným krokom, flexibilne sa prispôsobiť situáciám a teda museli sme vstúpiť na pole e-commerce a takisto mimoriadnym kultúrnym akciám v podobe festivalov, Maja lesov a rôznym jednodňovým podujatiam. Takisto sme veľký dôraz začali klásť na marketing a toho všetko sa vlastne odvíjalo kvôli reakcii na pandemickú situáciu v Európe a vo svete. K súčasnému stavu k distribúcii svojich produktov firma využíva na celovom trhu pojazdné stánky s kamennou predajňou, ktorá slúži zároveň ako zázemie pre stánky, výrobňa a sklad produktov. Stránky sa nachádzajú najviac na frekventovaných miestach v Brne. Okrem toho sa prostredníctvom cateringu vyskytujú na viacerých letných akciách, ako už bolo spomenuté. Svojou pozíciou na trhu si udržuje vďaka jedinečnosti a férovému prístupu k zákazníkom. Prevažnú časť zákazníkov tvoria mladí ľudia, dospelí ľudia, ktorí v letných dňoch oceňujú toto spojenie alkoholu a zmrzliny. Budúcnosť a zámery. Zvýšenie tržieb. Primárnym zámerom rozvoja podniku a tvorby biznis stratégie je snaha o zvýšenie tržieb plynúce z jeho činnosti. Expandovanie do ďalších miest. Expandovať v rámci Českej republiky aj do väčších miest, neviazať sa len na Brno a jeho okolie. Rozšírenie pôsobnosti do e-commerce. Rozšírenie pôsobenia podniku aj do oblasti e-commerce, tak zjednodušiť prístup k produktom aj v inom ako letnom období. Spolupracovať napríklad s Rohlíkom.cz a tak rozšíriť jeho ponuku a oslovenie klientely v rámci Ostravy, Prahy a Brna, kde Rohlík pôsobí. Zvážiť založenie webovej stránky s produktami z dôvodu možnosti väčšieho odberu, možnosti rozšírenia ponuky produktov, zakúpenie produktov ako darček a možnosti pokrytia ponuky aj v zimných mesiacoch. Vybudovanie fanbase, vybudovať pevnú fanúšikovskú základňu, komunitu ľudí s otvorenou lojalitou k značke s pomocou využitia sociálnych sietí. Zároveň osobným prístupom k zákazníkom vytvoriť pozitívny vzťah k nášmu brandu a zvýšiť takto povedomie o firme. Faktory, ktoré ovplyvňujú teda našu firmu, je zvýšenie hodnoty podniku, eliminácia hrozieb, čo sa týka ekonomickej krízy, legislatívne nariadenia a vytvorenie nových investičných príležitostí. Chovanie firmy. Schopnosť rýchlo reagovať na zmeny trhu. Podnik by mal byť flexibilný a schopný rýchlo rozvoja zrejme v oblasti logistiky a marketingu. Mal by vedieť reagovať alebo vytvárať nové trendy. Zároveň musí byť schopný prispôsobiť sa hygienickým nariadeniam. Silné postavenie firmy na trhu
a taktiež stabilizácia podniku. Z pohľadu chovania firmy existuje rovnako snaha o jeho stabilizáciu. Pod pojmom stabilizácia je myslené vytváranie rezerv a tvorba alternatívnych plánov, ktoré podniku môžu kladne podporiť v prípade neočakávaných udalostí. Tak to by bolo teraz z našej prezentácie všetko a my ďakujeme za pozornosť.